Oslavy 74. výročia oslobodenia mesta Trenčín si aj tento rok pripomenuli obyvatelia pri pamätníku umúčených v lesoparku Brezina. Pamätníci, ale aj mladá generácia spomínali na hrôzy vojny počas oslobodenia nášho mesta. Vojna bola hrozná v tom, že zasiahla všetkých bez výnimky. Rozhodne by sme si ich mali pripomínať so všetkou vážnosťou a hlavne mladá generácia, ktorá to nezažila, aby sa takto vžila do situácie, ktorú sme my, ja síce ako chlapec, ale zažil. 10. apríl 1945 je dňom, kedy na územie Trenčína vstúpilo oslobodzovacie vojsko. Fašisti pri ústupe z mesta zničili železničný aj cestný most. Nový drevený most odovzdali mestu sovietskí a rumunskí dôstojníci 11. mája 1945. Aby sme nezabudli na to, že aj toto mesto bolo naozaj vo veľmi ťažkej situácii, aj tu zomierali ľudia a aj tu v tomto meste ľudia z iných národov a národností položili život za našu slobodu. Gestapo ľudí, ktorí spolupracovali s partizánmi, zatýkalo, vypočúvalo a mučilo. Nakoniec popravilo na Brezine. V bojoch za slobodu zahynulo v Trenčianskom okrese 2635 sovietských a rumunských vojakov a 171 civilistov. Jedna z najdôležitejších udalostí v novodobej histórii mesta má odkaz aj pre mladú generáciu. Ťažko je uveriť aj dnešným médiám, pravda, to človek musí hľadať to všeliako a tak áno, ale my už sme skúsenejší, my vieme sa orientovať, nám je ľúto, keby mala vzniknúť vojna, zbytočná vojna, každá zbytočná.